Spoločnosť Konzeko, autorizovaná firma na materiálové zhodnocovanie odpadových olejov a nakladanie s nebezpečným odpadom, sídli v Markušovciach neďaleko Spišskej Novej Vsi. Zberu a zhodnocovaniu odpadových minerálnych a syntetických olejov sa firma Konzeko venuje už 20 rokov. Bola jedným z priekopníkov a postupne sa stala aj lídrom v tejto oblasti na slovenskom trhu. Zber odpadových olejov, ktoré sú zaradené do kategórie nebezpečných odpadov, si zabezpečuje vo vlastnej réžii. Používa na to špeciálne vybavené cisternové vozidlá spĺňajúce parametre ADR na prepravu nebezpečných látok. Pomocou vlastného vozového parku zozbierajú každý rok tisícky tón odpadových olejov. 7 firemných zberových vozidiel dopraví počas roka do spracovateľského závodu v Markušovciach 5 až 6 tisíc tón odpadových olejov od vyše 1600 producentov zo všetkých kútov Slovenska. Sú to najmä energetické, strojárske a stavebné firmy, autodopravcovia a autoservisy, ale aj zberné dvory a ďalšie zmluvné subjekty. Odpadové oleje spracováva firma Konzeko modernou bezodpadovou BAT technológiou. Na začiatku procesu sa odpadové oleje nahrievajú na teplotu 80 stupňov Celzia. Prvým krokom v procese ich spracovania je odstraňovanie vody a mechanických nečistôt. K tomu slúžia vibračné filtre. Odpadové oleje obsahujú zvyčajne od 8 do 12 % vody. Po jej odstránení zostane tzv. Suchý základ, ktorý ide na ďalšie spracovanie. Takto pripravené odpadové oleje vstupujú do procesu dvojstupňovej destilácie. Táto technológia je patentom firmy Konzeko a bola vyvinutá v spolupráci s vedeckými pracovníkmi Chemicko-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a Výskumného ústavu ropy a uhľovodíkových plynov v Slovnafte. Prvý stupeň spracovania je tzv. Sušenie. Tu sa z odpadových olejov odstraňuje zvyšková voda a ľahké frakcie, ako sú plyny, organické rozpúšťadlá, technický benzín či farbivá. Celý proces dvojstupňovej destilácie prebieha vo vákuovom prostredí pri teplote 400 stupňov Celzia. Prevádzka je plne počítačovo riadená, vďaka čomu majú pracovníci Konzeka detailný prehľad o každej technologickej operácii. Takýto spôsob riadenia zodpovedá svetovej úrovni. Jadrom celého procesu spracovania odpadových olejov je druhý stupeň, čiže vákuová destilácia. Na jej vybudovanie vypracovala firma Konzeko projekt, ktorý bol podporený z Kohézneho fondu Európskej únie. Ide o modernú, vysokoefektívnu BAT technológiu, pomocou ktorej tu dokážu odpadové oleje materiálovo zhodnotiť až na 98%. Vďaka tomuto sofistikovanému zariadeniu sa nebezpečný odpad premieňa na plnohodnotné, znovu použiteľné výrobky. Vo vákuovej odparke vznikajú z odpadových olejov produkty s vyššou pridanou hodnotou. Z odpadového oleja tak vznikajú 3 finálne výrobky: ľahký vykurovací olej, základový olej a fluxačný olej. Kvalita hotových produktov sa pravidelne kontroluje. Odobraté vzorky sa potom analyzujú v moderne vybavenom laboratóriu. Tu sa testuje aj kvalita vstupných surovín. Podľa stupňa znečistenia či obsahu vody sa rozhoduje, či je odpadový olej vhodný na regeneráciu alebo na energetické zhodnotenie. Laboratórium je vybavené najmodernejšou prístrojovou technikou, na ktorú získalo Konzeko aj podporu z eurofondov. V laboratóriu sa pravidelne robia aj medzioperačné analýzy, ktoré sú dôležité pre efektívne riadenie technologického režimu. Za 20 rokov existencie dokázala spoločnosť Konzeko materiálovo zhodnotiť 88 000 tón odpadových olejov. V súčasnosti patrí táto firma medzi špičku slovenských spracovateľov. Dobrý chýr o vysokoefektívnej BAT technológii už prekročil hranice Slovenska. Na základe ich patentu postavili podobnú prevádzku v Poľsku a ešte ďalšie 2 sa v krajinách Strednej Európy pripravujú.
Moderná bezodpadová BAT technológia z Markušoviec prináša významné ekonomické a ekologické efekty. Materiálovým zhodnocovaním nebezpečného odpadu možno ročne ušetriť stovky tón ropy, ale aj výrazne prispieť k ochrane životného prostredia.